Je tu ďalší diel série, pri ktorej nikdy nie ste sami. Ďalší diel série Programujeme s Yetim. Je tu podséria o MySQL. Už sme si ukázali, ako sa pripojiť k databázi pomocou nástroja PHP MyAdmin priamo z PHP, a teraz je na rade terminál a MySQL. Dajme sa hneď do práce. Otvorím si krvavý terminál. Skúsim napísať MySQL. Príkaz sa nenašiel, tak musím nájsť, kde mám ten server, kde mám program MySQL. Mám MAMP, priečinku aplikácie, mám MAMP. Tu mám knižnicu, tu mám bin a nájdem tu MySQL. Je to podľa abecedy, takže nemalo by dlho trvať, pokiaľ to nájdem. MySQL, už som blízko, môžem to sem presunúť. Toto môžem zatvoriť a teraz, keď to odošlem, tak sa nám tu objaví iná chyba. Nemôžem sa pripojiť k lokálnemu MySQL serveru cez socket. Takže táto chyba znamená to, že nemám spustený MySQL server. Tak ho spustím. Okrem toho spustím aj server Apache. A tu máme tie nástroje PHP MyAdmin. To však nebudeme teraz používať. Vrátime sa späť do krvavej oblasti. No a znova môžem použiť ten príkaz. Mám inú chybu. Nedolený prístup pre užívateľa. Aby som nemusel stále písať takýto dlhý riadok kódu, tak si vytvorím alias. Dám si zobraziť skryté súbory. A zaujíma nás tento súbor zshrc. Takže dám kód bodka zshrc. Si skopírujem tú adresu. A otvorím si ten súbor vo Visual Studio Code, to je konfiguračný súbor. Môžem prejsť úplne na koniec a tu mám vzor, ako sa pridávajú aliasy. Takže chcem pridať alias MySQL rovná sa, môžem to dať do úvodzoviek a vložím tam ten môj text. Uložím to. Teraz musím tento terminál ukončiť, aby sa ten alias aktivoval. Pozrieme si, či funguje. Dobre. Máme chybu, že nepovolený prístup pre užívateľa, pretože užívateľ je iný pre moju databázu. Je to Yeti. Tak môžem si dať Yeti a dám, nech sa opýta na heslo. Toto je minuska a P. A pýta do mňa heslo. Tak ho napíšem. Kurzor sa neposúva, takže nedá sa zistiť ani ako je to heslo bolo dlhé. Asi som dal zlé heslo. Tak musím to dať znovu. A heslo bolo iné. Tak, a už som MySQL monitore. Môžem si dať zobraziť teraz databázy príkazom show a databázy. A
Vidíte, že sa mi to objavila šípka, pretože som zabudol dať na konci bodko čiarku. A tu máme databázy, nás zaujíma databáza Code Combat. Tak môžem dať príkaz použi. Ten príkaz použi je príkaz MySQL, preto sa dáva veľkými písmenami, ale fungujú aj malé písmená. Takže chcem používať databázu Code Combat. Nesmiem teraz zabudnúť na tú bodkočiarku. Už používam tú databázu, vidíme, že databáza sa zmenila. Teraz ma zaujímajú tabulky, aké tam mám. Tak použijeme príkaz ukáž tabulky. Mám tam jedinú tabulku užívateľia. No a teraz si môžem dať tú tabulku popísať. Popíš tabulku užívateľia. Bodko čiarka. No a mám tu napísané meno položky, typ, či môže byť hodnota null. Pri ID máme primárny kľúč, defaultná hodnota a nejaká extra informácia. Pri tom primárnom kľúči je to automatická inkrementácia. No a teraz si môžem všetko z tej tabulky ukázať, takže vyber všetko. To je tá hviezdička. Teraz si musím nájsť vyber všetko z tabulky užívateľia. Bodko čiarka. A máme tu dvoch užívateľov, Jožina a Potoka. V tejto lekcii robíme ešte jednu vec. Skúsime tam pridať nového užívateľa. Takže dáme vlož do tabulky užívateľia. A teraz dám Enter, aby to bolo prehľadnejšie. Príkaz pokračuje, to nám určuje tá šipka. Vložíme tam tabulky užívateľia a teraz by tam mali byť, že možné hodnoty. Teda nie možné hodnoty, ale názvy tých polí, ktoré nás zaujíma. Budeme tam vkladať meno. Potom tam budeme vkladať heslo a užívate a e-mail. Neviem, či to ešte nemá byť, že into, tak uvidím, keď mi napíše chybu. Nie som si istý tou syntaxou. Hodnoty a budem vkladať hodnoty, to môžem tiež dať na novom riadku. Budem vkladať hodnoty. Prvou hodnotou bude reťazec terminálik, potom heslo, dáme tu funkciu nd5. A heslo dáme, skúsime, ako nám zakoduje heslo, ktoré bude tvoriť jediné písmeno A. A e-mail to bude tiež reťazec terminálik zavináč gmail.com. Nakoniec dáme ešte bodko čiarku. Tak všetko bolo v poriadku. No a teraz si dáme opäť všetko zobraziť. Select všetko. A naozaj je tu terminálik,
Takto sa nám zakodovalo to heslo A. Všetko funguje tak, ako má. Prácu môžeme ukončiť pomocou exit. MySQL sa ešte aj pekne pozdraví, bye. Pozdravím sa aj ja. Majte sa.